vážne začali. Čo? Šerba, čo tam chce? S týmto tempom, čo začal? To stráca každým metrom, ale na tej štýpke. Každým metrom stráca 20 cm. Ide na vlnu, podľa mňa. Začal úplne zeležovne. A na salám, tu si ide K2 ešte. No, to je hávanie vyznakovám sa už. Už chytá vlnu. Bude špica. Ešte pohode naši, ešte ani To páduje úplne v pohode sa páduje. no on úplne ide. Si to tam more vychutná. Fázuje a ťahuje si to tam more. Jedne, tak je to On to tak nakúri, uvidíš poslednú 200, že ich úplne rozjebe. Ten vedľa neho ten vyslovene pachtí, že? Nič. Úplne nič. To je gorila to nič. No. Také telo utiahne, to je sranda, ale ide. Využíva nové tie parky. To bude naraz. To už teraz mi dáva loďky, to myslím. Postupne sa dostal